Dominika, ty žiariš rovnako ako tie krásne diamanty, ktoré máš na sebe. Bola si na Maldivách a bola si tam teraz tak dlhšie. Tak v prvom rade ďakujem a boli sme na Maldivoch na niečo cez 3 týždne, takže sme to absolútne užili a sa nám tam, sme si to robili stranu, že menili turnusy, pretože tam boli nejakí naši kamaráti, došiel Andy a potom sme tam mali nejaký čas sami a potom došla vlastne Barbie Faneková za nami tiež, takže sme toho mali sme tam čo robiť. Nemáte vy dva niekedy ponorku? Ešte neviem, tak ako to sa ma pýta staršia ľudí, hovorím, niekedy niekto až povie, že to je až chore, koľko my sme spolu, lebo my sme naozaj spolu každý jeden deň v roku a na tých turnajoch stále. Ale na tých turnajoch to iné ako doma, pretože doma sme spolu, tak na tých turnajoch naozaj ja tam mám, od rána ideme na kurty, síce je tam, ale nie sme spolu, hej, ja tam mám robotu, ktorej sa venujem a len viem, že tam je, tak mám takéto vedomie toho, ale keď sme doma, tak sme naozaj o mnoho viacej spolu a teraz na tej dovčík sme ešte na dovolenku, tak sme boli takí, že no konečne budeme aj chvíľku sami spolu, takže no my máme taký nejaký vzťah v tomto, že proste sme na sebe naozaj závislí. Pomaly sa končí rok, bude zase nová sezóna, aké máš plány teraz, aj čo sa toho športu hlavne týka? Vieš čo, tak plány, už týždeň robím kondičnú prípravu, takže už začínam makať naplno a 5. decembra letíme do Dubaja, tam idem na prípravu a na Vianoce doma, no a potom 1. januára letíme do Austrálie, takže tie športové ciele sú a hovorím, ešte by som chcela z toho vymačkať takúto nejakú čerešničku na torte. A po tej čerešničke čo plánuješ? Tak hovorím, sme spolu s Michalom 8 rokov, 2 roky sme manželia, takže potom už možno začnem uvažovať nad tým si založiť rodinu. Že máš to tak nejak v hlave usporiadané, naplánované, že tento rok je tá sezóna možno tá top a potom už by si začala venovať tomu materstvu možno? Vieš čo, nechcem sa sama seba postaviť do úzkých takýmito vyhláseniami, takže uvidím, ako bude tá sezóna, ako sa mi bude dariť a hlavne, ak ma stále bude baviť ten tenis, tak neviem povedať, ako dlho to budem robiť, ako dlho budem schopná tomu dávať 100%. Takže chcem to robiť naozaj iba potiaľ, pokiaľ budem vedieť, že dávam tomu 100% a potom uvidím. Ale samozrejme tie materinské city, aj tým, že sme manželi, je to určite nás to chytá. Takže ale hovorím, kariéra je ešte stále na prvom mieste a uvidíme, ako dlho.